Ahojte kamaráti, som tu v Tatrách s plavkami a toto je sneh, akože vážne, to som nevidel tento rok ešte vôbec, takže to je sneh, zaujímavé, fajne. A čo tu ešte máme? Sneholiaka, taký fajný sneholiačik, Chips. A si môžem takto pobrať snehové gule, no, nejak to nevyšlo, a tak žonglovať s dvoma. Troma. Takže Tatry sú božské, parádne. Máme tu sneh, máme tu vodu, máme teplúčko, sme v plavkách úplne, sme sa boli kúpať dneska. A tak. David, čo odporúčaš ľuďom? Drogy alebo ísť do hôr? Jednoznačne ísť do hôr, úplne príroda, sa tak napojiť na tú energiu prírody, tak úplne si zjať energiu z zeme. Fajný čistý vzduch, slniečko, tak vyčistí mysel, úplne krása. Vieš, ako potom sa začnú tie správne hormóny vyplávať v tele, v mozgu, tie proste správne endorfíny, človek je šťastný, veselý, stále sa vlastne usmieva, je zdravý, nikdy ho nič neboli. Čiže vlastne drogy to je také, vieš, vlastne minúta potešenia, potom hodina bolesti, vieš, vlastne o čom to je, o ničom, vieš, ako nie je tam nejaký zmysel v tom a vlastne to zbytočné triznie sa, to je taký trochu masochizmus, vieš, to je vlastne bezvýchodisková situácia. Hej, David, nerad ťa prerušujem, ale predbehajú nás turisti, takže by sme mali ísť do kroku. Na nich chodíme, guľu? Nie, oni vedia, čo to je sneh. No, dobre, super. Takže hej, jednoznačne sneh, lepšie ako vodka. Hej, takže ideme dobehnúť zase tam tých, predbehnúť všetkých Dobre, turistov. takže ideme teraz Ronaldinho, hej, posledný záverečný kop, penálta, center. Jou! Pécka. Tu je nejaká dolina, nevieme aká, ale nejaká tatranská. Je to parádna. Je parádna, je veľmi parádna dolina.